Ahojte bambiniaci, dnes mám pre vás pecku. Prišiel k nám Juraj, ahoj, ktorý nám predvedie úplne super novinku zo značky Cybex, športový kočiarik Avi. Áno, volá sa Avispin. Je to kočík pre športovo založených rodičov, ktoré majú sa radi aj rád prechádzky, či v meste, alebo v prírode. Je to kočík od 0 do 4, takže to znamená, že rodičia si pomocou adaptérov vedia dať aj vajíčko túto na rám upevnením, alebo následne si vedia aj korbičku športovú, musím povedať k tomu, veľmi ľahko fixovať takisto pomocí adaptérov. Myslím si, že je to veľmi elegantný kočík s veľa funkciami, ktoré by som teraz možno rád ukázal, čo je dôležité veľmi na leto, musím povedať samozrejme aj na šport, je dôležité, že odvetrávanie. Pre detičky vidíme, že máme bočné odvetrávanie, potom máme túto z vrchu a ešte pri samotnom plnom lahu, čo si vieme tuto pozrieť, vidíme, že aj túto zozadu stále vieme vetrať to dieťatko, aby mu nebolo teplo cez leto. Takže vetračiek má až. Vetračiek až. Super. Potom máme ďalej polohovanie. Ešte som jednu našla. Ešte jednu si našla. Čiže oni nie sú raz, dva, tri, štyri. 5. Ale až 5 ich je 5 vetračiek. Takže akože už viac sa asi striežka ani od vetra nedá. Presne tak. Perfektné. Dobre. Potom máme ešte vlastne toto predĺženie nožičiek, ktorým veľmi ľahkým kliknutím vieme predĺžiť nožičky pre dieťatko. A čo je už ona štandard samozrejme, potom uťahovanie pásov jednou rukou. Ťahom, takže presne to je perfektné. Tak. Polohovanie úplne do lahu. Polohovanie úplne do lahu, ale aj táto pozícia pri sede vidíme, že je veľmi kolmo to dieťatko, čo je super, že vidí na svet pri tom športe, že tam nie je vnútri strašne. Mnohé z týchto športových kočiarikov, takých, čo sú určené pre športovanie, ani nemajú väčšinou, sú trošku napolohované do lahu, takže tento kolmejší set je úplne špica, perfektný. Musím povedať, že okrem toho, že je športový, dá sa ísť s ním do prírody, do mesta, veľmi praktický, aj čo sa týka, by som povedal, výťahov, vchodov, alebo len samotného vkladania do kufra auta. Čiže taký kompaktnejší. Presne tak. Hej. Tu nás pozerám, že vieme si ho ešte tú striežku Tak to posuniem. teda zapnúť, hej. Takže tu máme kombiček, kde si to pekne vieme ešte takto pozapínať, aby nám to tu nelietalo hore-dole. A takisto vieme tú striežku takto pekne uzatvoriť, pokiaľ by sme chodili s kočiarikom v zimnejšom období. Takže tá striežka. nikde nám vlastne do kočiarika nepodfúkuje. A keď si ho dáme teda ešte raz na ľah, tak si všimnite, že je krásne preklopená až dopredu. Takže ozaj aj v tom zimnejšom období máte perfektne zakryté dieťatko. Pozerám, že tento kočiarik má extrémne veľký aj košík, ktorý takto je ľahko ešte košík má nosnosť 5 kg, veľmi priestranný, dá sa zazipsovať, aby pri behaní nič nevypadlo. Takže aj taký hlbší, keď si všimnete, že to je krásne všetko pozatvárané. Máme tu centrálnu brzdu, čo som si teda ja všimla, odbrzdenie, predné koliesko vieme zaretovať. Áno, vieme, samozrejme, týmto predným gombíkom, ktorý sa stlačí a potom následne sa zamkne. Máme tu ten blátniček, aby nám blátko teda neodhádzovalo. Takisto perfektná vec. A ešte nám ukáž polohovanie ručky, veľmi ľahko, podľa výšky, alebo aj športu by som povedal, ale musím povedať, že sa veľmi ľahko aj skladá. Takže uvoľníme si ručku, zložíme si striežku a tuto vpredu, keď si odistíme nožičky, tak tuto máme páčku a gombík, pričom stlačenie nám veľmi ľahko ten kočík zalomí a tuto si ho zaistíme. A vieme si ho veľmi ľahko umiestniť do auta alebo zobrať do jednej ruky, lebo je, myslím, že dosť ľahký na športový kočík. Takže na to, že ak je ten kočiarik má veľké kolieska, tak je skutočne veľmi kompaktný. A ešte by som povedal, že keď ešte stále, že dosť veľký, veľmi ľahko sa dá dať aj koliesko dole. Obidve, všetky tri, tak by som povedal, veľmi ľahko. Tu nám máme aretáciu, že skrátka vieme si tú konštrukciu aj zamknúť, keď si ju prenášame. Áno. Takže ešte raz si ho rozložíme. Jasne. Takže túto najprv musíme stlačiť dole, odistíme a veľmi ľahkým zdvihnutím si ho zase zarovnáme. Takto. Takže Cybex sa nezaprie svojim dizajnom. Ja si myslím, že konkrétne tento kočík bude 100% jeden z najkrajších,
čo sa týka Ja si myslím, že tiež bude mať veľký úspech. Elegantná, športová. Sa dá od narodenia po tie 4 roky. Perfektný. Super. Najlepší. Není lepšieho.